Čau, ďalej, vítam vás pri mojom dnešnom novom videu. Dneska si dáme rozbor ohľadom Homecomingu, keďže minule bol Home Alone jednotka. Určite zvoní sa prihlasiť na odber, samozrejme zvonček, a budem veľmi rada, ak ma podporíš lajkom. Určite si všetci pamätáme túto začiatočnícku scénu, pri ktorej vlastne Parker objal Tonyho Starka, pritom Tony Stark mu chcel iba otvoriť dvere, no aj pri tomto sa stal veľmi zaujímavý detail, ktorý si hneď teraz ukážeme. Pri tom, ako sa rozprával Parker s Tony Starkom, tak si môžeme všimnúť, že Happy vyberá Parkerovi kufor. Môžeme si všimnúť, že musí držať dvoma rukami, aby ho vôbec udržal. Takže je jasné, že je ťažký. Keď sa kúkneme na Parkera, tak teraz nám ukazuje, ako má vlastne aj silu, pretože on to dokáže držať jednou rukou, pritom keď sa pozrieme, tak má ešte v druhej nejaký baťoch. Takže tuto nám ukazuje film, že Spider-Man má fakt veľkú silu. To je taký menší detail, ale nevadí, je dosť zaujímavý, pretože keď sa pozrieme na telefón, ako sa mení počas filmu Parkerovi, tak je to dosť zaujímavé. Zo začiatku vypadal pekne, teraz v strede filmu úplne zle a na konci úplne rozbitý. Pekný detail. Spider-Manov oblek má 576 možností tých pavučín, ale ako si môžete všimnúť, medzi nimi patrí aj Venomova. A keď si pamätáte Neda, ktorý sa furt vypytoval Parkera, že čo dokáže, tak sa spýtal, či má jedovaté sliny. Jedovaté sliny možno nemá, ale dokáže strieľať pavučiny, ktoré má Venom. Peter písal Happymu a dával mu vedieť, že už je k dispozícii pre ďalšiu misiu, ale keď približíme a všimneme si profilovku Happyho, tak si môžeme všimnúť a sa pár tak spomenúť, že Peter použil rovnakú fotku Happyho, ktorá bola zachytená, keď ešte spal v lietadle na začiatku filmu, ak si pamätáte. Keď si všimneme túto scénu, pri ktorej nedáva Parker pozor na hodine, ale pozerá YouTube videa, tak si môžeme všimnúť, že tam je aj URL adresa videa. Keď si ho napíšete do YouTube, tak vám to nájde trailer na Homecoming. Na tom YouTube videu sú 3 detaily. Toto je druhý, v ktorom si môžeme všimnúť, že je tu 518 komentárov, no Marvel si vybral iba jeden jediný z nich a tam je napísané, že to je fake. Okay, a keď si všimneme, kto vydal toto video, tak týpek sa volá Rocket Robinson 67. Je to referencia na Robbieho Robertsona, ktorý debutoval v Amazing Spider-Manovi v roku 1967. Robbie bol zamestnanec v Daily Bugle v originálnom komikse. Na začiatku filmu si môžeme všimnúť, ako Parker si kúpil pack cukríkov. A môžeme si všimnúť, že dátum záruky, kedy končí tam záruka, je 16. marca 2018. A vtedy presne vyšiel oficiálny trailer na Infinity War. Bankoví lupiči sa obliekli ako fake Avengers a môžete si všimnúť, že Spider-Man stal tak, že vedľa neho bola akurát reklama, ktorá hovorí o krádeži identity. To je dosť zaujímavý detail. Ste náhodou nepochopili, prečo Parker má v ruke knihy a Ned mal celý čas na sebe baťoch, keď si spomeniete, ako Parker hovoril tete May, že sa stratil baťoch, tak z toho dôvodu Parker nosí knihy v ruke a Ned ich má v baťohu. Keď si išiel zobrať na pavučiny náplň Parker, tak si môžete všimnúť, že keď zdvial skrenku, tak tam vzadu na stene sú už rhy. To znamená, že tú skrinku nezdvihol prvýkrát. To je pekný detail, si myslím, že aspoň čo ho tam dali. Takže cením. Keď sa Peterovi kamaráti zasekli vo výťahu o Washingtonovom monumente, Spider-Man urobil rýchlo sken celej budovy a môžeme si všimnúť, ako mu v jeho očiach alebo tých čočkách bliká červené svetlo. Takže vždycky, keď niečo analyzuje, tak mu tie oči blikajú na červeno. Ok, díky vám, že ste toto video dopozerali až do konca. Budem veľmi rada za like, odber, zvonček a samozrejme aj za zdieľanie. Samozrejme, nezabudnite si kúknúť aj ďalšie moje videjka a môžete si kúknúť aj zostrih, pretože buď zajtra alebo pozajtra na vás čaká ďalší zostrih. Ok, ahojte.